No, čo sa nezjedlo, to som vám nabalila. Mami, ale nechaj si zajtra na obed. Ale ja si niečo urobím, rozumiete? Vy máte plno práce, takže vám to dobre padne. Tu je rýža, kompotík, kus koláča, keľový prívarok. Najprv ho ovoňajte, zabudla som ho dať do chladničky. Dobre? A mesko? Sme zjedli. Ďakujem. Dózy vrátiť, dobre? Keľový je s párkom? Nie, doma určite nejaký máte. Počkajte, ešte vám niečo... Tak my už pomaly asi pôjdeme. Nie, už? Áno, musíme ešte poplatiť kopec faktúr. Ale to môžeš urobiť aj zajtra. A ty si chcela ešte prať. Prať? Jej, áno, chcela som dať ešte jednu várku, mami. No, cez to musíme ešte natankovať... A už je... 5 hodín. No, ale veď nezostanete na večeru. Ja som robila rezne. Pred včerom. Diana. Bagáče, počkaj, ešte pekne.